No, takže dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom dieli hashtag Re, opäť budeme kecať o nejakej tej témičke, ktorú som si tu pre vás pripravil. Všetci poznáme Instagram, všetci poznáme túto krásnu aplikáciu, kde pleskáme proste fotečky nášho jedla, našich psíkov, aby sme z toho mali strašne veľa lajkov, občas nejaká dovolenka na storičko, nech nám zavidia kamaráti a podobne. Všetci vieme, ako táto platforma funguje, dáte tam či už nejakú fotečku do svojho Instafeedu, čo je normálny post, potom tu máme nejaké storičky, ktoré môžu mať maximálne 15 sekúnd, alebo Instagramové video, ktoré môže mať maximálne minútu. 2 dni späť, možno 3, neviem ako to bolo v zahraničí, minimálne u nás, keď ste si 2 dni späť updateovali Instagram aplikáciu, mohli ste si všimnúť takého malého televízoriku, ktorý máte hore vedľa správ, keď si pozeráte Instagram. Táto funkcia sa volá IGTV, teda Instagram Television, dá sa to takto preložiť, ale hlavný názov je IGTV. Ide o aplikáciu, kde môžete si vytvoriť kanál, respektíve časť Instagramu, kde si môžete vytvoriť kanál a uploadovať videá dlhé až 60 minút vo forme na výšku, nie na šírku, ako to máme napríklad na YouTube, kde je proste aspect ratio 16:9, teda široký obraz. Tunak to máte na výšku, pretože je to hlavne fokusované na smartfóny, a teda telefóny, tablety a podobne. Veľa ľudí má túto aplikáciu ako konkurencia YouTube. Všetci vieme, že Facebook kúpil v 2012 Instagram, pretože videl, že tá aplikácia má veľký potenciál, čo sa týka masy, respektíve upútaniu pozornosti masy ľudí, podobne ako to spravili s WhatsAppom. Facebook chcel pôvodne začať dominovať ako videoplatforma a hlavná konkurencia YouTube, ale zistil a respektíve možno ešte stále zisťuje a snaží sa prísť na to, ako by dokázal prinútiť kreatívcov, čo sú na YouTube, práve sa presunúť na Facebook a tvoriť content tam. Niektorých pár nejakých tisíc, možno no maximálne 5000 influencerov z YouTube Facebook prinútil svojím spôsobom tvoriť ich content na Facebook pri prísľube väčšieho príjmu ziskov. A niektorí youtuberi vraj na Facebooku zarábajú 5 krát toľko, ako dokázali zarábať na YouTube. Je to hlavne preto, lebo ich je tam hlavne menej. Facebookové reklamy sú oveľa drahšie, teda aspoň si ja myslím, pretože tie sa naozaj takto hádžu medzi ľudí aj bez toho, aby pozerali nejaké video. Proste sa vám tam tá reklama pleskne, aj keby iba scrollnete cez to video, nemusíte si ho ani pustiť. A práve tá funkcia, že keď iba scrollujete a pustí sa vám video, sa rátala ako pozrete a tým pádom sa monetizovala pre toho kreatívcu a tým pádom viacej zarobí. Je to možno trošku komplikované a skúste si ma pustiť znova a chápete. Teraz, keďže zistil, že na Facebooku to už moc nefičí a nefunguje, tak sa snažia niečo takéto spraviť práve na Instagrame a tu prichádza IGTV. Momentálne je to strašne jednoduchá aplikácia. Máte tam asi 5 kategórií. Je tam kategória pre vás, čo môžeme dať ako YouTubeové odporúčané. Máme tam sledované, čo je niečo ako subscription box na YouTube. Máme tam populárne, čo môžeme na YouTube nazvať trendy. A potom tam máme pokračovať v pozeraní, čo už vlastne máme pozrieť neskôr, čo sa týka YouTube. Jasné, tento projekt čisto iba začal, ale môžete vidieť, že od koho si berú inšpiráciu. Ja robím toto video z jedného dôvodu, pretože veľa ľudí si myslí, že táto aplikácia pochová YouTube a teda youtuberov. Kde ja musím povedať, že to je naozaj extrémny bullshit. Jasné, je možné, že niektorí kreatívci, hlavne ex-vinery, ľudia, čo robili videá na aplikáciu Vine, ktorá skrachovala a prešli na YouTube, budú mať záujem ísť na Instagram, lebo tam majú väčší influence, viacej dokážu tam manipulovať a ovplyvňovať a zaujať ľudí ako na YouTube. Ale to sa stále týka momentálne iba Ameriky. Ako som povedal, na Facebooku ľudia zo zahraničia, niektorí kreatívci dokázali zarobiť na Facebooku viac ako na YouTube, ale to platí iba naozaj malú skupinku ľudí. YouTube totiž urobil si už taký systém a také algoritmy, že dokáže odmeňovať globálne všetkých tvorcov. Stará sa o to poväčšine automat, ktorý už naozaj človek iba minimálne do ňoho zasahuje. Je v tom vytvorený taký systém za tých x rokov, že Instagram bude ťažko dobiehať, čo YouTube spravil za tie roky. Povedal som, áno, je možné, že niektorí tí vinery, a teda ľudia, čo robia tieto komedy, skeče, budú chcieť vďaka tomu, že Instagram je viac dostupný, presunúť svoj content tam, lebo tam majú väčšie publikum a možno budú aj lepšie ohodnotení. Ale bude trvať strašne dlho, kým sa Instagram, teda IGTV, dostane na pozíciu toho, aby mohol konkurovať YouTube. Jasné, je tam pozornosť, je tam všetko toto, ale už len ten formát na výšku môže niektorým tvorcom nevyhovovať, hlavne filmárom. Nechcem povedať, že tá aplikácia je zlá, tá aplikácia je super, ja tam sám chcem dávať nejaké či už vlogy alebo niečo proste, čo sa mi nehodí na YouTube, pretože viem, že na YouTube to moc ľudí nezaujíma, a na Instagrame mám ľudí, ktorí asi zaujíma trošku viac môj súkromný život a môžem tam dávať trošku viac môjho súkromného života práve vďaka tým dlhším videám na IGTV. Ale myslím si, že môj content konkrétne a XY ďalších tvorcov content sa nehodí na IGTV kvôli tomu, aká to je platforma, aký to je formát. Momentálne to, ako tá aplikácia funguje, je, že väčšinou
vás upozorní iba na to, keď človek, ktorého dlho followujete, dal tam nové video, alebo človek vo vašom okolí, ktorého nemusíte followovať, ale je trending v tej krajine, tak toho vám bude tam plieskať najviac. Že je to stále také trošku rozbité a není to moc zamerané na to, čo by ste chceli pozerať, ale čo si iba myslí tá aplikácia, že by ste chceli pozerať. Na rozdiel od YouTube, kde keď dojdete na domovskú stránku YouTube, máte XY rôznych hlavne vašich záujmov, ktoré si môžete pozrieť a až potom prichádzajú ľudia, ktorí sú v tomto okolí populárni. A čo je najväčší point tohto celého je, že Instagram je momentálne fokusovaný čisto na tablety a smartfóny. Pričom YouTube je telka, počítač, notebook, tablet, mobil, konzola herná, že ešte tunak musí veľa vody pretiesť, aby dokázal IGTV konkurovať YouTube ako takému. Tunak som sa chcel tomuto vyjadriť, pretože tieto komentáre ma celkom pobavili. Ako nehovorím, že sa nemôže stať, že by Instagram zjedol YouTube, hej, ale myslím si, že ešte veľa vody pretečie, kým sa toto stane. A myslím si, že YouTube tiež začne o dosť viacej inovovať a bude sa snažiť viacej výjsť ústrety používateľom ich platformy presne preto, aby dokázal ustať tú konkurenciu, ktorú má IGTV. Možno som trošku viac na strane YouTube preto, lebo je to moje živobytie, som tu dosť často, ale myslím si, že viem, čo hovorím pri tejto téme. Napíšte mi prosím vás video do komentu, čo sa vám páči na IGTV, čo sa vám zase nepáči na ňom. Ja sa s vami lúčim pre dnešné videjko, vidíme sa pri ďalšom, zatiaľ sa majte a čaute.